Čaute všetci, Monikne Mengre a toto je analýza prvého traileru pre štvrtú sezónu seriálu Star Wars Rebels, čiže Hviezdne vojny Rebelovia. Neočakávam, že ste túto ukážku videli, aj keď je 5 mesiacov stará, takže sa na ňu spoločne pekne pozrieme. It was a simple story about a boy who was lost and a girl who was broken. They fought alongside a survivor, a war veteran, and a fallen knight. I led them into battle against an evil so terrible, it tried to black out the stars. We fought for each other. We fought for those who could not. But we never imagined it would end. Like this. This is a time of difficult choices. Sometimes impossible ones. As long as we're together, we've got a chance. At least we'll go down fighting. All paths are coming together now. It's time to get to work. We are the balance, Ezra. We were meant to be Jedi so we could be here now. When Lothal needs us most. May the Force be with you. Bude to veľké, bude to veľkolepé a už to prichádza. Prvá epizóda má premiéru 16. októbra, takže nebudeme čakať dlho. Prvá časť traileru nám nádherne zopakovala púť, ktorou si spolu posádka lode Duch musela prejsť. Poukázala na to, kde všetci začínali a za čo bojovali. Teraz sú ich pozície a dôvody iné. V minulej sezóne sme videli začiatok tvorby dejovej línii ohľadom planéty Mandalore a celkovo ich ľudu. Vieme, že sú jednotlivé klany vo vojne a niektoré slúžia Impériu. Toto je jednoznačne jedna z dvoch hlavných dejovej línií, ktoré sa túto sezónu budú musieť uskutočniť a dôjsť ku svojmu koncu. Druhou takouto líniou je práve situácia na domovskej planete Ezri menom Lothalo. Tam Imperium ťaží suroviny nezbytné pre vytvorenie ničoho iného ako Hviezdy smrti. A prekázanie tejto činnosti by mala byť hlavná úloha našej skupiny a celkovo ich časti rebelského vojska. Zdá sa, že postava Ezri bude hrať veľmi podstatnú úlohu v oboch dejových líniách, ako môžeme vidieť, keď spolu s Kananom stvárajú niečo na Lothale, aspoň teda to prostredie vyzerá ako táto planéta, a potom ho vidíme po boku Sabine, kde vidíme jeho novú výzbroj. V traileri sme videli veľa zaujímavých vecí ako nových Death Trooperov, ktorí boli práve vo filme Rogue One a pokiaľ viem, ich hlavnou úlohou je zabezpečiť utajenie existencie Hviezdy smrti, respektíve sú hlavnou zložkou imperiálnej armády, keď ide o Hviezdu smrti, takže ma to ešte viac utvrdzuje v tom, že význam našej skupiny v rebelovskom povstani bude mať niečo spoločné s touto obrovskou vesmírnou stanicou. Videli sme znovu postavu menom Saw Gerrera. Dúfam, že tento raz si so sebou zoberie aj nejakú tú armádu a my ho uvidíme v poriadnej akcii. Taktiež sme videli eskadru X-Wingov, ktoré sa chystajú k útoku. To isté platí aj o partii Mandalorianov, ktorí útočia na loď veľmi podobnú tým, ktoré sme videli v epizóde Hviezdnych vojen menom Klonové vojny, čiže v poradí 5. Star Wars filme. A zo všetkého najpodstatnejšie je to, že sme videli našich hrdinov pristáť v hlavnej základni rebelie a som zvedavý, čo nového sa o tomto povstaní a jeho fungovaní dozvieme. Taktiež sme mali tú možnosť stretnúť agenta Kalusa a hoci dúfam, že by sa mohol na nejaký ten čas prijať k posádke ducha, myslím, že jeho miesto je v hlavnom stane rebelie, takže uvidíme. Celkovo sa už neviem dočkať, jediné čo ľutujem je fakt, že to bude posledná sezóna, ale všetko zlé je na niečo dobré a stalo by som sa, že Disney vytvorí nejaký nový seriál z iného obdobia Hviezdnych vojen, možno bližšie obdobiu, ktoré prebieha v novej trilógii. V každom prípade vám ďakujem za pozornosť, ak chcete viac videí z Hviezdnych vojen, kliknutím vľavo sa dostanete do teórie o Jar Jar Binksovi a kliknutím pravo sa dostanete do zoznamu videí zo sveta seriálu Hra o tróny. Ja vám ďakujem veľmi pekne za pozornosť, do počutia, čaute!